Toto je veľmi ťažká otázka, lebo asi nedokážem odpovedať konkrétne. Ale povedala by som možno tak, že celkovo to prostredie, v ktorom sa pohybujem. Spomínala som teda, že pôsobím vo folklórnom súbore, je to súbor Živel v Bratislave. A tam som našla veľmi, veľmi veľa ľudí, ktorí ma aj k tomuto viac doviedli a ktorí ma neustále inšpirujú. Oni o tom vôbec ani nevedia, že oni sú taká moja celá múza. A či už v dobrom alebo v zlom, tam sa veľmi veľa učím. A takisto to už má korene od malička. Mamina, babička a celkovo tie ručné práce. Ako si to tak postupne rastlo, takže si myslím, že je to také prirodzené.